Šimečková sa pred nich všetkých postavila, ukázala im faker a bez hanby si zobrala 50 000 eur, ktoré mohol nejaký podnikateľ použiť pre záchranu svojho podnikania. Keby nešli tieto Ježibabe, tomuto Mauglímu. A ja viem, že ste znechutení, ale toto je stále len tá lepšia časť. Totiž Marta z týchto 50 000, 20 000 poslala svojmu kamošovi a 5 000 poslala svojmu synovi Michalovi Šimečkovi, predsedovi Progresívneho Slovenska. Dokonca sfalšovala bankové výpisy, aby jej na to potom neprišli, keď budú kontrolovať tie jej výdavky. Aby si ministerstvo potom nevšimlo, keď to budú kontrolovať, že tieto peniaze neboli absolútne použité na nejaké covidové straty, pretože ani žiadne straty nemala, pretože ona ani nič nepredáva. Ona je proste pijavica a parazit. Ako môže mať straty počas covidu, keď jej zisk absolútne nezávisí od počtu návštevníkov?